Oh, sme tu v tom strašidelnom dome, kde je tu ten dus o 11. v noci. Je tu strašná tma. Musím si dať moje brýle. Mám tie brýle. Dobre, mám pripravený vysávač. Krásne. Čo mám v chladničke? To je nič. Kosti samé. Musíme sa tu pokochať všade. Grill. Táto kôľoňa. Ako robí. Tiež nič. Dobre, ideme sa tu pokúpať. Tu. Kto by nevedel, tak tu je tajná miestnosť. Tiež není. Tak. Kde môže byť? Posledné dve izby. Tu není. Posledná. Tu je! To vyštáva. Nie. Zmizol. Niku. Počujem búrať auto. Kde môže byť? Zmizol. Tak musíme ísť ďalej. Kde je? Prosím ťa, vyhľad z dúch. A ušetrím ťa. Tu si. Zvysávam ťa. Stoj. Osúťanem. Koľkokrát ho mám písať? Potrebujem ho mať v tom vysávači. Poď dnu. Riadne dnu do toho vysávača. Je tam. Musím ho ísť dať do môjho domu. Dobre, toto brýle už nebudem potrebovať. Tak. Moje auto. Poďme. Tak. Dobre. Tak. Musíš vyliesť. A tu budeš krásne. Poď vám. Ale upakaj sa. Stoj. Mám ťa tam naspäť, dať? Hovor. Nie? Tak to napíš. Prečo si tu? Nehovor mi, že kvôli kvôli tej prvej časti, že sme ťa chceli zničiť. A píš. No, zapíš mi. A potom mi podaj ten papier. No tak, krásne. No, prečítame si. Pretože ste ma chceli zničiť a poraziť. Však píš ďalej. My sme ťa nechceli poraziť, my sme ťa chceli dať preč, pretože si strašil. Tak. No.
Ale ty si nechcel strašiť. A tak čo si tam potom robil? Aha, ty si to tam chránil. A pred čím? A prečo si chránil ten zbytok? Pretože patril tvojmu pánovi. A máš ešte stále toho pána? To možno tak. Dobre. Možno, že sa na tebo zľutuje. Dobre, budeš tu krásne u mňa bývať. Budeš... Poď sa mnou, poď. Poď, duch, poď. Poď. Tak, a sem pôjdeš. Tu budeš. Počkaj, premiestním ti izbu. Tak, zostan tam. Tak. Pozor, duch, pozor. Dobre, dám ti tu záchod. Stoličku. Dobre, asi tohto ducha. Takže na budúce u ďalších mytických príbehov.